dneska hrajem túto hru. Niekto ma práve hodil do vody. Neviem kto, ale idem tu všetkých v parku postrieľať, aby som mal istotu, že som strieľal toho pravého. OK, postavím sa. Blížia sa v tejto hre Vianoce, no takže príklone máme, dobre, OK. Všetky lavičky to asi nebudú, lebo to by z lavičky na mňa strieľa. A to je asi všetko. No, takže Vianoce a ja idem na bicykli, no to je super. V tejto hre sú teraz Vianoce. To je vážne super. Sneží tu. OK, vidím tu už obchod, ale už som taký bezdomovec. Vyhodili ma z domu a tak idem bývať k môjmu starému domu a zarobím peniaze. A potom si kúpim zase môj dom. To znie trochu divné, že si idem kúpiť môj dom, ale bohužiaľ policajti mi ho zobrali. A ja sa idem vyspať a ráno do školy nepôjdem, prosím sami. Takže dobrú noc. Spím. OK. Spala som dlho a škola sa mi zrazu začala o 9:00, takže mám trochu času, ale aj tak dneska v škole nepôjdem na čo, keď idem zarobiť peniaze, lebo musím sa tam vkradnúť. Ale to vlastne ukradli za mňa, takže by mi vôbec nevadilo, keby som ich tam vystrelal znovu domů. Takže ideme na to. Krásny môj dom, ale ide tam ďalšie treci, tak nech sa naučia, že do môjho domu nikto chodí, kam sa ho takto dostrieľať. Nepodarí sa tady tebe tam zviesnúť. No. To sú tí zlodeji, ktorí samozrejme povystrieľujú. Všade tu určitý dom, ale skladí všetky dole. OK, nevediem, že budem málo zárobkov. Tak, a mám dom. Ukážem vám moje studio, teraz je úplne prerobené. Ideme na horné patro. Takže, krásne. Pošli ste, tu mám gym. Takýto pekný, tu nám sa môžem preťahovať, tu nám môžem behať na bežiacom páse. No, ale je to trochu nebezpečné, ale to je jedno. Takže, môj studio sa už preplnilo aj s tou chladničkou, ale tu môžem samú pozrieť na matematika. Tu nám môžem krásne natáčať videá. Tu mám chladničku, keby som potreboval piť, tu mám zabor. A tu mi píše, že je 1:45. To je trochu pravda o hodinu, no tak o hodinky posunuli, no. Tak mi ja trhám, dobre. Potrebujem si kúpiť tie okná a ešte veľa vecí. Tu sme dali za spínam doma. Choďte všetci trvať, všetci. Pozvolením, pozrite. Ty si pekne dáš odchod. Ty áno, ty poďme, no. A odchod. Takže musíš chodiť za tým. Som šťastný. Dokončím trestnú hodok. No. Dobre. Rýchlo odídem a predstavujem sa asi. Vlastne mám 3 domy, keď sa mi tak zdá. Toto je dom, ktorý najviac navštevujem. A myslím, že ho nenavštevujem iba ja rada. No tak budeme mať dom ďalšie.
akorát mám v tejto hre a jeden budem proste vládať tej hry. Rýchlo ideme. To je rýchlo, to je auto. Keď mám tu Bugatti, to si potom vezmem. Ideme koši a ideme pekne do obchodku a tak skočíme. Tak. Skočíme a ideme do obchodu. Takže kde tu máme bloky? Tu boli rovnoprávne. No. No! To čo akože je? No nič. Tu je ešte snad horší výber. Tu na okienka za 10 stokrát. Ok, kúpila som za 100 okna. Za 100 eur. Ok, no tak čo nájdem? Týmto sa mi jedno, že nemám nič nájdeme 1 hodina. To som končil od druhej. Ako sme mali telcík, ale rôzne cviky tam vôbec im pôjdem. Radšej idem domov a dokončím teskla. Ráno sa zase budím a idem do školy. Učiteľka, že som tam už je bol celý rok, takže povedala, že tam musím prísť. Tam sa hovorí parkovanie. A zase parkovanie, najlepšie parkovanie. To môžete kedy urobiť. Takže ja tu idem pekne do môjho domčeka. Dobre. Idem na to. Takto sú dobré okná. No to je tak dobre. No takže tak len. Takže pôjdem spať asi o 10 na dní. Budem hrať na počítači celý deň. A ukážem vám, ako kúpiť okna. Keď pekne to ničíte. To som presne. Dobre. Tak sa to tu budem ukladať. A dokým nebude 12 hodín. Aj keď môže sa vám to zdať trochu divné, ale nudné. Ale nevypínajte toto video. Lebo ešte nás čaká škola. A vy zatiaľ, kým ja to dám spať, skúste a do 5 sekúnd odber. Tak dobre. Ja viem, že vy chcete, aby som vám to odpočítala. No tak dobre. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Keď si to stihol. Tak sa tak hráč. Dnes a ešte vrchné. To tu robím 2 hodiny. Už je 15, 53, 55, 56. Minúty teraz si behám trošku rýchlejšie, jak som si myslela. No nič. Tak nič, teraz to, dobre, mám to. No tak už mi došli skla, tak to je veľmi
zle. 100 kusov som kúpila. Nestačilo to zrejme. Ale skladame to zistiť. Tak nedáme miesto oknici tak, aby to vyzeralo, že to zarastá. A myslím, že dobre. Zima z toho by nemala ísť. Z vonkajšej strany to ešte spravíme. Teda má odpraviť nejaký zelený vidíte, že si asi s nejakým dieťaťom, ale tíško, no dobre to. No, to sa to chyba. No, myslím, že to nevyzerá tak zle. No, tak aspoň vidíte, aké kolona chce ísť do môjho domu. To je veľmi málo aut. Veľmi málo. Takže takedy som ešte kam mobil. A objavila som sa niekde úplne inde. To je veľmi, veľmi hrozné. Môj dom vyzerá úžasne. Kde sa akože na to, že som to zrobila, tak asi idem kúpiť vianočný stromček, lebo sa blížia v tejto hre Vianoce. A naozaj mám iba 3000 peniažkov, tak za to už by som pekne slušný domček. No nič. Nikto úplne nebude otravovať snať. Otvoriť tú chvíľu, keď sa mi to podarí. No a teraz sa mi v tej hre niekedy sekne. Ale sa mi to stane a potom sa bojím, že to video sa mi neuloží, ale to je potom myslím, tak to je. Nech sa môže aká moja doma posteľ. Ja mám doma posteľ. No nič. Ja tu mám späť do večera. Dobre. Takže teraz už môžete vidieť pohľad tej butívky. Neviem, jak to stiahla. A vidíte, že je to pekne nasmierené. OK. Sakra, idem do bazénu. Je 9 hodín, ale no fakt zaspať. Oni idem si zaplávať všetko v chvíle. Prosím iba v tej škole. Oni zajtra pôjdem. Budem nájsť, že automaty, všetko tu majú úplne nájsť. Tak, super. Dobre. Myslím, že to čaká na druhý diel, takže
Viem, že som to zakončila trochu divne, ale čaká to na to druhý diel, takže budem presne na takom istom mieste a ešte to vydám v ten istý deň. Takže čau. No, to len neviem. V obrazovkách, tak nič. OK, sme zaspäť, takže ja ešte natočím video. Ten druhý diel bude, ale nebude zastavený tak divne, takže ja si to môžem plávať nejakým policom, ktorý sa volá... Čau, jak sa voláš? Hej, jak sa voláš? Sander sa možno, to je krásne meno. Ja som dal takú mozaiku. No nič. Tak nič. A teraz... Teraz som vyšiel z toho bazéna, to bolo čudné, nič. Ideme zavolať niekomu, aj keď to robím. Takže ideme sa odfotiť. Myslím, že pekné fotky. Takže, OK, teraz myslím, že môžeme to ukončiť v bazéne. A čau!